vítajte opäť pri Goldwingu, na ktorom lietame a lietame, užívame si krásne zákruty. Jedna z najväčších motoriek na svete prešla v posledných rokoch najväčšou zmenou vo svojej celej modelovej histórii. Motor je väčší, ale čo je lepšie, má raz taký počet ventilov než jeho predchodca. To znamená, lepšie sa mu dýcha vo vyšších otáčkach, je oveľa športovejší, zároveň aj schudla, čo je veľmi výborné, okolo 50 kg. Celá je kompaktnejšia, zároveň sa mi zdá, že má aj lepšiu aerodynamiku paradoxne, že tie kapoty sú menšie, ale zároveň človek je lepšie chránený. Takže nový Goldwing, tak ako sa na vlajkovú loď patrí, je vybavený aj množstvom elektroniky. To prvé, čo si všimneme, je hlavne to, že oproti predchodcovi ubudli všetky ovládacie prvky, ktoré boli tuto po bokoch. Pamätáme si to množstvo tlačidiel, tiež nie každému sa to páčilo. Zas na druhej strane malo všetko vlastné tlačidlo, tak to bolo také, že po ruke. Dneska obrovský prístrojový panel, pekný veľký rýchlomer a otáčkomer a v strede veľký plnofarebný TFT displej, ktorý slúži sa ako navigácia. Okrem toho vlastne až 3 ďalšie informačné displeje. Veľa vecí sa ovláda z ľavej rukovete týmto združeným ovládačom. V strede vlastne pribudol tento hlavný panel s veľkým joystickom. No, čo sa týka elektroniky, na začiatku sme si ukázali mody, prepínajú sa ľahko na ľavej rukoveti. Po novom tieto mody, keď máte automat, tak zároveň menia aj spôsob, akým automat radí, takže športovo, v režime šport, tour, je tam aj režim pre ekonomickú jazdu a pre dážď. Zároveň má Goldwing integrovaný štarter a alternátor do jednej jednotky, takže má aj štart-stop funkciu na semafore. Nechýba samozrejme trakčná kontrola. Všetky svetlá na Goldwingu sú LEDky vpredu, vzadu. Bezkľúčový štart, samozrejme audio výbava, takže rádio, elektronický štít. Môžeme si ukázať, to sú veci, ktoré aj mal. Tuto je taký doplnkový deflektor na smerovanie vetra. Samozrejme navigácia. Všetky kufre majú tu na také elektronické tlačidlo. Zadný kufor, aj keď hovoria, že je menší alebo malý, v pohode ruksak s fotovýbavou vojde a ešte je tu pomerne dosť miesta. Bočné kufre. To mám obal z prilby, takže na predstavu. Je ten priestor menší ako u predchodcu. Toto je jedna z najviac kritizovaných vecí. Čo je Goldwing s telesnením, to je proste pohodlie. Takže vidíme parádne kreslo pre spolujazdca. Tento Goldwing je vybavený aj airbagom, takže v tejto časti nemá skrinku. Ten druhý tam tú skrinku má, môžeme si ju ukázať. V tej skrinke je potom USBčko. Tento má vlastne to USB pripojenie v kufri, čo nie je až také praktické. Tak, máme. Tu je vlastne USB. Pripojenie a pomerne veľká skrinka, kde bez problémov vojde mobil a zároveň sa aj nabíja a môžete z neho počúvať hudbu. Takže, čo je dobré, že Goldwing vlastne tou elektronikou už dobehol, dalo by sa povedať, celý svet. Aj keď vždycky predtým mal on, čo sa tohto týka, toho luxusu a tej výbavy náskok, tak v posledných rokoch vlastne sa tej elektroniky toľko domontovalo do všetkých ostatných turistických motoriek, že už ten Goldwing kvázi nestíhal. Dneska už má teda všetko, čo má veľký turista mať. Doteraz mal Goldwing klasickú vidlicu, teraz sa môžete prísť pozrieť sem. Tu je to lichobežníkové závesenie, takže je zaujímavé za jazdy sledovať, ako sa to takto otáča a čo je ešte lepšie, keď to pruží, tak vlastne riaditka sa ani nehnú, pretože nie sú priamo spojené s tým riadením. A keďže sme mali Goldwinga v obidvoch verziách naraz, to znamená v manuálnej aj v dvojspojkovej, a často sme si ich striedali, tak aj vieme povedať, aké sú medzi nimi rozdiely. Manuál má klasických 6 kvaltov, dvojspojka má 7 kvaltov. Ja by som odporúčil manuál k tomu, kto je zvyknutý na športové motorky a komu nevadí radenie, bude si to užívať. Obidve motorky majú aj spiatočku. Manuálny Goldwing má spravenú cez štartér, čiže posúva sa pomaličky dozadu cez štartér.
akým dvojspojkový uvidíte, to má vyriešené úplne ináč. Stlačiť špeciálne tlačidlo a teraz sa môžeme posúvať dozadu. Čaute, čaute, čaute. Na automate je to trošku iné. Takisto musí byť motor naštartovaný a musí byť v neutrále. Musím držať stlačenú brzdu a tu je tlačidlo na aktivovanie spiatočky. Na displeji sa mi to už objaví. A potom tlačidlami minus a plus, ktorými normálne sa v prevodovke v automatickej dá radiť manuálne, sa viem cúvať dozadu. Rýchlosť tohto pohybu je 1,6 km za hodinu, nie viac, takže sa to viacej nerozobne. Vtedy motorka vôbec nereaguje na plynovú rukoveď. A čo je fajn a čo je výhoda vlastne oproti manuálu, že sa dá ísť takisto aj dopredu. Takže pri nejakom malom manipulovaní viete zasa tým pluskom ísť dopredu. Takže malý rozdiel tu je. Čo sa týka automatu, ja si myslím, že ak niekde mal debutovať v nejakej motorke, tak to malo byť práve v Goldwingu, lebo Goldwing je o rozmaznávaní a o luxuse. A tak ako do luxusnej limuzíny patrí automat, tak aj tuto podľa mňa sedí ako riť na šerbel. Navyše je to 7 kvalt. A čaute. Viete, ono, čas plynie rýchlo a hlavne keď máte motorku ako je Goldwing. Hlasím sa teraz a pozdravujem vás z Košic. Z tých dvoch možností, ktoré sme mali, som si vybral alebo zobral Goldwinga s automatom domov do Košic a dneska je už takmer týždeň za mnou a musím vám niečo o tejto motorke povedať. Tá hlavná informácia je asi tá, že Goldwing, čo ma nesmierne teší, vždycky keď som mal príležitosť, tak som si ho zobral na takéto dlhšie a fakt som na ňom týždeň jazdil a fakt som nabral mnoho kilometrov. Teraz sa budeme blížiť možno až ku 2000. Len včera som otočil zvolen a plus tam vybavil nejaké pracovné veci, takže mám tých skúseností teraz dosť. Okolo toho nového Goldwinga, tým, že prešiel takouto radikálnou zmenou, sa hýbe teda množstvo rečí na jednej strane pozitívnych a na druhej strane negatívnych. Ja to aj chápem. Tí majiteľia bývalých predchádzajúcich modelov trošku nadávajú, lebo možno čakali niečo iné, lebo Honda to posunula viacej štihlejším, zoštihleným, športovejším smerom. Čož mňa napríklad zasa potešilo, poviem tak. Dôležitá ale informácia pre všetkých je, netreba mať predsudky, netreba sa nejako príliš upínať na tie technické parametre, treba si nového Goldia sa vyskúšať a to platí aj pre tých majiteľov, čo majú tie predchádzajúce verzie. U mňa rozhodne Goldwing nestratil nič zo svojho cestovného charakteru, nič nestratil zo svojho luxusného charakteru, takže stále je to jedna z najväčších motoriek na trhu, stále je to motorka, ktorá rozmaznáva spolujazdca v maximálnej možnej miere. Pohodlným posedom, opierkami, stále je to motorka, ktorá je vybavená tou najmodernejšou technikou. V čom Goldwing vyniká oproti iným motorkám tohto zamerania je podľa mňa hlavne tým motorom. Ten motor nielen, že je teda boxer 6 válec, ale má hlavne nízke ťažisko. To znamená, že napriek tomu, že tá motorka má 350 kg teraz, predtým mala aj 400, tak to je úplne pohode manipulácia aj na mieste, jednoducho je to v pohode, ale to najdôležitejšie je, keď sa Goldwing rozbehne, je to až neuveriteľné, ako to dobre vedie spraviť, že tá motorka má jednoducho skvelé jazdné vlastnosti. Hmotnosť automaticky mizne už od 10, 15, 20 km za hodinu a tú jazdu si užívate. Tú jazdu si užívate tak, že keď som sa previezol cez Jahodnú, a poobiehal som pár motorkárov a to bolo smerom dole kopcom, tak som normálne dostal chuť, akože už pomerne dlho sa nechodím takto voziť na Jahodnú hore dole na motorke. A tu som sa jednoducho musel už v polke cesty do Košic otočiť, vrátiť sa späť a dať si tú Jahodnú hore dole. Len jediný problém to malo, že som musel odtiaľ rýchlo vypadnúť, lebo už by som začal tvárať nejaké neľudské veci a neviem, či by zo stupačiek niečo ešte zostalo. A toto je presne tá vec, čo veľa ľudí nevie, možno o Goldwingu, možno mnohí pozerajú na ňo cez prsty a myslia si, že to je nejaká obluda na dvoch kolesách, čo nemôže mať jazdné vlastnosti a vlastne nie je to pravda. Goldwing je úplne vynimočný v tomto, že si to fakt dokážete na ňom užiť a za to má u mňa akože také miesto, že stojí na takom piedestále, že je inakší ako zvyšok sveta, minimálne to. Nevrajím, že to je hneď motorka, ktorú si idem zajtra kúpiť,
nevravím, že si ju máte kúpiť vy, to vôbec nie, pretože Goldwing má jasne nacielené na svojich zákazníkov, ale je to rozhodne niečo, čo ak sa vraví, že vidieť Rím a umrieť, tak si myslím, že každý motorkár by si mal raz vyskúšať Goldwing vo svojom živote. Už len preto, aby vedel, o čom to je. Každá motorka má nejaké silné a slabé stránky a ani Goldwing nie je výnimkou. Tie dobré sa tu hľadajú pomerne ľahko a dajú sa nájsť aj tie minusy. Za dobré stránky považujem určite luxus, elektronickú výbavu alebo celkovo výbavu stroja. To, že je odľahčený, to znamená, že ušetrili viac ako 50 kg, alebo teda takmer 50 kg, plus športovejší charakter motora. Veľmi dobrá je kvalita audiosystému, ktorý sa dá počúvať naozaj aj do vysokých rýchlostí. Hlavne pokiaľ počúvate MP3 alebo niečo také. Keď je tam rádio, tak niekedy kvalita príjmu samozrejme súvisí aj s tým, že nie je taký dobrý príjem. Hlavným veľkou výhodou je určite nízke ťažisko stroja, čo je základ, aby sa dobre ovládal ten Goldwing. Do plusov dám aj spotrebu, ktorá sa nám hýbala pri turistickej jazde 5,5 a pri športovej 6,5, ale nejako oveľa viacej to nejde. Ďalej je to intuitívne ovládanie všetkých tých oných, tie ovládače, keď ich je pomerne dosť, človek sa na to veľmi rýchlo zvykne, vyzná sa v menu, tie páčky, tie ovládače, všetko to sedí. No a v poslednom rade je to pohodlie, či už pre jazdca, ale hlavne pre spolujazdca. Málo motoriek to má proste jednoducho takto dobre vybavené. No a keď si pozrieme nejaké tie nevýhody, tento motor je pomerne hlučnejší, aj zvuk z výfukov je pomerne hlučný. Na jednej strane, keď to naštartujete a tak, keď sa veziete mestom, je to príjemné, je to super, pretože ten zvuk je parádny, ale pri dlhších jazdách to môže trošku aj otravovať. Veľkou nevýhodou je určite to zmenšenie tých kufrov. Toto sa asi bude večne kritizovať a spomínať. Kufre vyzerajú síce super dizajnovo vychytané, ale aj to, aký majú tvar, znamená, že aj znútra majú taký tvar, takže pomerne ťažko sa tam niečo dáva. Do horného kufra sa nám nepodarilo dať dve integrály, asi máme ich nejaké príliš veľké. Zatváranie kufrov, to je typická Honda. To znamená, že musíte to niekedy aj trošku buchnúť, respektíve správne zatlačiť na správnom mieste. Dá sa ten cvik zistiť. Keď chcete zmeniť predpetie, tak musí motorka stáť, ale to je viac menej bežná vec aj pri iných značkách a iných elektronických podvozkoch. Ďalšia vec, čo som si všimol, svetla síce svietia perfektne, ale tým, že sú také úzke, poďte sa pozrieť na nich, môžeme si to aj zapnúť, tým, že sú takéto úzke, tak ten svetelný lúč je tiež takýto štíhly. A keď som jazdil proste v noci v zákrutách, tak proste ak sa motorka naklápa, tak ten svetelný lúč sa naklopí a potom nejako moc nevidíte do zákruty. Čiže tuto by sa hodilo nejaké zákrutové svietenie. No a potom ešte v prípade tohto automatu, keďže zastavíte, ono to radi hneď do automatu, ten automat radi hneď do neutrálu. A raz sa mi stalo jednoducho, že sa mi zaklopil bočak tým, že ten Goldwing sa posunul dopredu. A stihol som ho zadržať, čo je v zásade len vďaka tomu nižšiemu ťažisku, takže motorka mi nespadla, ale možno by sa tam zišiel taký ten bočak s takým zaistením, že keď sa motorka o neho opre, tak už sa nevie zaklopiť dozadu, ako to majú niektoré iné ťažké motorky. Motorka je to zaujímavá, som veľmi rád, že som ju týždeň sa mohol na ne voziť. Bavil som sa prekvapivo, ale bavil som sa aj pri jazde v meste. Zobral som si ju len tak večer, pustil si muziku a išiel sa previesť a zašiel si na kebab alebo čo. Bavil som sa na Jahodnej, keď som sa potreboval niekde dostať zrýchlene, pretože čas tlačil, tak som nemal problém v premávke obiehať, byť svižný. Odviezol som sa so spolujazdcom a tiež to bola paráda. Stačilo ten podvozok pritvrdiť, nastaviť tam to väčšie predpätie a jednoducho je to veľký koráb ciest, je to kabriolet na dvoch kolesách, je to jednoducho parádna motorka, veľký túrer, ako má byť. Myslím si, že žiadnu veľkú ďalšiu reklamu nepotrebuje. Ak budete mať niekedy možnosť, určite si to motorku ako táto vyskúšajte. Tak sa majte pekne, vidíme sa na cestách.